Takže ty naozaj nosíš darčeky deťom? Jasne. A jak to stíhaš? Veď máš na to iba jeden večer, ne? No, ako sa to vezme? Keď prejdem všetky časové pásma, tak to zaberie cirka tých 20 hodín. A tie 4? No, musím predsa nakrmiť soby, tiež niečo zhltnúť a tak. No, dobre. A čo robíš potom celý rok, ha? No, papierovačky, faktúry, objednávky, prieskum trhu, marketing. Už v októbri vešiam vianočné gule v hypermarketoch. To vieš, Vianoce sú biznis ako každý iný. A romantika Severného pólu je kde, ha? Tak máme tie továrne na hračky, cukríkové plantáže a tak podobne. Ale teraz je všetko aj tak automatizované. To vieš, je kríza. Musel som prepustiť 2000 elfov. Teraz smrdia na pracáku. A listy, čo ti píšu deti? A ja? Všetko sa rieši cez maily a online poradňou. Ale kde je duch Vianoc? Ten je tu s nami. Ho, ho, ho. No ale ja myslím, to tešenie sa na darčeky, štedrú večeru, kruh najbližších. To bolo kedysi, moja zlatá. Aj tak všetci pozerajú telku. A s tým nič neurobíš? To mám ako lámať antény a prekúsávať káble. Ja si svoje obehám a hotovo. No veď hej, vianočnú atmosféru predsa robia vianočné koncerty. Bratši Medviedi, Elán, Ľudská Bíla, jak ten sneh, Mein Gott Kaja. Vidíte, ako to mám ošéfované? Kedysi som všetko robil sám a teraz mám iba zo pár reklám, nejaké koncerty a hneď všetci vedia, že sú Vianoce. Ho, ho, ho. Už nemusím robiť žiadne zázraky ako kedysi. Mne je z toho nejak divne. A keby si vedela, aké je to s kdejakými vianočnými kamiónmi a akciami... Nie, nechcem to vedieť! Končím debatu, teraz hneď. Ideme ďalej. No okej, tak si dáme Estelle featuring Kanye West, American Boy, okej. Inak, vieš čo, ty si vlastne celku fajn chlap. Vážne? No, ja som nevedel, že makáš jak v pracovnom tábore. No konečne ti zaplo. Vlastne, keby všetci vedeli, že darčeky majú nosiť fotrovci a charita, tak ty máš voľno. Teoreticky áno. Ale potom by mi padol kšeft. Ježiš, počujte, to sa nemôže. Nemôžeš hovoriť deťom, že Santa darčeky nenosí. A to už prečo, milá moja? Ja by som zníženie stavov prijal. Urobíme ti kampaň. Budeme mať reklamy na Music One, dáme to na internet. A keď to bude až príliš, tak kampaň stiahneme. Alebo urobíme nejaké benefičné koncerty. A budú sa predávať párky a cigánska. A prídu baby. No tak z tohto mňa vynechajte. A pozveme to umelcov. Niečo poriadne. Však si vyber. Všetko vybavíme, napríklad Cardinal Official. Tak dobre, alebo Pussycat. Vy dvaja si uvedomujete, že sa chystáte zabiť, zničiť, zlikvidovať Vianoce? No a? Ja by som si dal rok pauzu. Aj tak je kríza. No práve. Aj tak, keď deťom vypršia záručné listy, začnú znova písať. Dovtedy sa budem váľať na pláži, prachov mám dosť. Ho, ho, ho. Môžem ti robiť manažéra? Jasne. Ak nebudeš robiť s škriatkom, však im dáš voľno. Kancelárie prenajmeme nejakej SROčke. Super! Poďme, ideme to spísať. Hej! Nenechávajte ma samú! Okej, veď som to ja. Že ty ne. Okej, tak je to Rihanna. A aký bol tvoj najlepší darček na Vianoce, chlapče? Myslíš tieto? Nie, tak všeobecne. No, raz nám začal horeť stromček a zhorlo mi nové auto na baterky. A skoro aj babka, chvála Bohu, susedová. Hovoril som najlepší. No veď hovorím, potom som zistil, že vo vnútri je nejaká lacná čínska elektronika a mne bol slúbený originál model, tak mi ho museli kúpiť. Ešte raz? No, vyhrázal som sa, že odídem z domu a tak, veď to poznáš, nie? A odišiel si? Nie, si blázon, v 26 rokoch, nedočial som na kufor, bol na skrini. Tak som sa chcel utopiť vo vani, ale mama bola iba rada, lebo si myslela, že sa konečne aspoň na Vianoce osprchujem. Tak to je mi úprimne ľúto.
Nie, čo si. Potom som dostal za odmenu nové originál auto. Vidíš, a ja by som ti doniesol aj kamión, ktorý hrá iba country. To fakt? No, jasné, dokonca na ovládanie. A prečo si mi ho nedoniesol? No, lebo mi tvoja mama povedala, že už nemusím. Ale mohol by si. A ty máš rád country? Nie. Dobre, tak budeš mať country. S Bohom. Nebol to nejaký divný dedovnáz? Alebo Santa, alebo čo to vlastne dnes je? Vyzeral ako bezdomovec u nás v podchode. A smrdel. Kto vie, čo to bol zač? Dúfam, že sa nevráti. Aj tak už končíme. Počúvaj, daj poslednú vec. OK. Ježiš, už mi šíbe z toho soba. Amy McDonald, this is the